1, 2, 3. Ak poznáte priateľov, tak máte šťastie. Hlásim sa. A ak máte šťastie, O môj Bože. tak máte auto. Nie je to zlý nápad. Priateľské autíčko za priateľských podmienok. 7. séria seriálu sa nesie v znamení zásnub a svadby jedného páru. Renault Thalia môže byť váš, ak zavoláte na číslo 0988 808080. Ktorí dvaja chystajú svadbu? To môže byť o nás. Rachel a Ross, Monika a Chandler alebo Phoebe a Joey. Volajte a Renault Thalia sa môže stať práve vašim priateľom. Vďaka priateľom. Myslím, že môžeme vyhlásiť, že naše priateľstvo je definitívne v ruinách. Drobní dodávatelia stavby tunela Branisko nedostávajú peniaze a sú pripravení štrajkovať. Pri dopravnej nehode medzi Žilinou a Strečnom zahynulo 6 mladých ľudí. Tohtoročné vypaľovanie trávy si vyžiadalo prvú obeť. V dnešných televíznych novinách sa tiež dozviete, že našej planéte hrozí o 17 rokov zánik. Dovidenia o 19. A je to jasné. Priatelia pokračujú a vy uvidíte všetko, na čo ste čakali. Tomu sa vážne nedá uveriť. To som teda nečakal. Dúfam, že sa na nás všetci nepozerajú. Ale áno, pretože je tu nová, skvelá 8. séria. Výborné, to znie dobre. Priatelia, dnes večer. Máš to tam detaile? Dvaja moderátori, dvaja súťažiaci a súťaž, v ktorej nikto neprehráva. Stačí mať rýchle nohy, trochu šťastia a dávku odvahy. Akčná naháňačka za exkluzívnou dovolenkou môže odštartovať. Cestoviny v sobotu popoludní. Túto reláciu vám prináša cestovná kancelária Hydrotour. Poviete si dobrá nálada a napadne vás senzus? V tom prípade je práve vám určená druhá časť programu Hviezdy ako hviezdy v znamení senzusu. Ivan Mládek a veselé hudobné kúsky partie okolo Dušana Hergota. Aj taký bude sobotný večer s Markízou. Hviezdy ako hviezdy v znamení senzusu. V sobotu večer. Aj ja sa chcem stať kňazom. Osudové stretnutia a nenaplnená láska pokračujú ďalej. Našiel som u nej radosť a rozkoš, akých sa mi ani nesníval. Čaká vás romantická dráma, svetoznámy príbeh plný vášne. Červená vám stopro pristane. Nechcem ťa vidieť, kým budem žiť. Dobre viem, že Ralfa nikdy nebude mať. Prečo teraz, keď si dosiahol všetko, po čom si túžil? Vtáky v trní, vždy v nedeľu večer. Aj v auguste si môžete dopriať to najlepšie ešte raz. Wow. To najlepšie z markízackej zábavy. Čo tu chcete? Ja som jeden z našej dvojice. Bude dobrá rabovačka. Maňána! Počko, pozri sa. Vaše obľúbené zábavné relácie. Dobrý deň. Výchovka. A exkluzívni hostia. Každý útorok a piatok. Večer. Poškodzovanie mena, zneužívanie údajov, protizákonné oslovovanie klientov, osočujúce články v niektorých médiách. Takéto aktivity ohrozujú klientov Drukos Vínos. Náhoda alebo úmysel? Žiadame štátne orgány o spravodlivé prešetrenie niekoľkoročných útokov, ktoré škodia klientom ako i vedeniu Drukosu. Už viac nesplácajte a nedražte. Nakupujte v modrom z neba. Zavolajte 0988 898989 a zistíte si aktuálnu cenu výrobkov. Čaká na vás Fabia za 3000 korún, práčka za 49 korún, mikrovlnka za 29 korún, značkový televízor alebo profesionálny počítač len za 59 korún a kopa ďalších výrobkov za neuveriteľne nízke ceny. Každým vašim telefonátom znižujete cenu výrobkov. Všetky výrobky nájdete na internete www.mzn.sk alebo na teletexte. Na čo platiť viac? Moje nohy musia pôsobiť hebko nielen na módnych fotkách. Toto je moje tajomstvo.
Jednu nohu si oholím a na druhú použijem depilačný krém Vít. Po pár dňoch vyskúšame rozdiel. Pravú nohu som si oholila a na ľavú som použila Vít. A skúste sa ich dotknúť. Vít, pocit hebkosti. Na dlho. Získajte späť svoje peniaze. Podporte Združenie poškodených občanov, ktoré má možnosť disponovať hodnotami viac ako 13 miliárd korún. Už nás je 25 000. Pridajte sa k nám. Spolu to dokážeme. Bližšie informácie na telefónnom čísle 048 43 52 271 alebo na tejto adrese. Vyhraj jedinečnú PS1 a kopu hier. Výhercov nájdeš na Markíza texte strana 812. Zavolaj 0988 809 809 a zaži virtuálny svet s neodolateľnou PS1. Zavolaj a nečakaj. PS1 môže byť tvoja práve teraz. Volaj 0988 809 809.